V tejto chvíli budeme svedkami spoločného vystúpenia dvoch zborov, Fanuel a Fanuelček. V rámci farnosti Trnava pri Laborci existuje mládežnícky spevácky zbor Fanuel, čo v preklade znamená Božia tvár. Názov je výstižný, pretože úlohou každého z nás má byť práve to, ukazovať svoju Božiu tvár cez lásku k ľuďom. Zbor je pokračovateľom niekdajšieho zboru svätého Ambróza, patróna včiel, ktorý založili trnavské dievčatá pred vyše 16 rokmi. Odvtedy sa v zbore vystriedalo už niekoľko tvárí, pomocou ktorých i zbor menil svoju tvár. Momentálne zbor vedie a hudobne sprevádza Mária Sajlerová. Fanuelček je tak povediac mladším bratom zboru Fanuel v Trnave pri Laborci. Tento detský zbor vznikol len v júni 2011. Niekoľko detí po celý rok sa pripravujúcich na prvé sväté príjmanie totiž zatúžilo ďalej sa pravidelne stretávať pri piesňach oslavujúcich nášho nebeského Otca. A tak sa pod vedením Antónie Bednárovej uskutočnili prvé nácviky a prvé vystúpenia počas nedeľných bohoslúžieb v chráme. Detský spevácky zbor sa odvtedy stal neodmysliteľnou súčasťou nedeľných liturgií. Ja chválim